Ja sa aj na chvíľočku vrátim možno k tým aspoň minulým americkým voľbám. Ono sa samozrejme stáva aj v mnohých demokraciách, že tie kampane nie sú veľmi obsažné a všade na svete sú stále viac a viac pod vplyvom marketingových agentúr a tak ďalej. Ale myslím si, že toto celkom nesedelo na tie predchádzajúce voľby, pretože tamtou témou celkom jasne bola zmena v najrozličnejších ako stránkach, konotáciách, aspektoch a tá kampaň trvala aj veľmi dlho a minimálne toto si ľudia z tej kampane zapamätali. Ja si myslím, že napríklad v Slovensku to nebola prezidentská kampaň, ale v 98. roku tiež bola témou zmena celkom jednoznačne. Bola to silná kampaň a tak ako aj tá americká kampaň bola silná a mala obsah, myslím si. Mne sa zdá, že teraz sme na Slovensku v dosť zvláštnej situácii. A síce to sa týka aj osobností alebo osob, ktoré kandidujú. Máme totiž na čele štátu človeka, ktorému ako všetky odhady, všetky výpočty a všetky prieskumy, ktoré mu dávajú veľkú šancu na to, že bude opätovne zvolený. A toto trvá už pomerne dlho. To znamená, že ktokoľvek sa proti tomuto kandidátovi postaví, musí zvažovať, s akou taktikou, s akou stratégiou sa voči nemu postaví. Hej? Že sa sám momentálne úradujúci prezident neusiloval o to nejakú kampaň robiť, to ona nepotreboval. Naozaj mu stačili proste účasti na športových a kultúrnych podujatiach. Od takých, človek sa nad tým niekedy môže pousmiať, ale tak od takých, ktoré mali trocha folkloristický nádych, až po rozmanité iné, ale pre mnohých ľudí to bola tvár, ktorá teda bola vidieť nie len na tých známkach, ale aj takto. Čiže jemu tento stav maximálne vyhovoval, pretože bol stále prítomný a mohlo sa predpokladať, že bude mať dobré šance. Išlo teraz o to, čo s tým, a Iveta Radičová, aspoň ja tomu tak rozumiem, zvolila taký postup, takú stratégiu, že sa nepustila do výraznejšej konfrontácie s ním, že mala také obdobie hľadania a nachádzania spojencov a to sa jej v nemalej miere podarilo. To treba si uvedomiť aj na slovenskej politickej scéne, že získala naozaj podporu 3 opozičných strán a ešte aj občianskej konzervatívnej strany. Ona ako keby možno rátala s podporou mimovládnych organizácií a tretieho sektora. Ja hovorím, ona ako keby rátala s podporou, takže tam sa nejakým spôsobom, nemyslím si, že sa nejak výrazne akože angažovala, ale v každom prípade, no a teraz išlo o to, a mne sa zdá, že ona zvolila štýl kampane, ktorý jednoducho v zásade nebol konfrontačný. Bol to štýl kampane, ktorý ju mal urobiť známou na celom Slovensku, ktorý ju mal urobiť osobou, proste, o ktorú sa ľudia začali zaujímať a začali uvažovať nad tým, že či by táto zmena predsa len nebola možná. A až postupne sa, domnievam sa, k tomu pridávali aj tie hodnoty alebo hodnotový obsah, za ktorými vlastne nejak ona stojí. A to vlastne ovplyvnilo v nemalej miere tú kampaň. Otázka teraz je, že či v týchto posledných dňoch a potom, ak bude druhé kolo, či bude ešte možné zmobilizovať vlastne tých podporovateľov opozičnej kandidátky Ivety Radičovej, ktorí by si pravdepodobne boli na začiatku želali jasnejšiu, vyhranenejšiu, ostrejšiu, presnejšiu, trefnejšiu kampaň, ktorá by povedala, kde je sever pre Boha. Ktorá by povedala, pomenovala veci. Toto a toto nie je v poriadku. Toto a toto nie je v poriadku, to je svinstvo. Toto a toto sa nemalo stať. Ja to budem robiť inak. To sa nestalo, ale na základe toho ona zase má takú podporu, ako by možno opozičný kandidát, ktorý by vstúpil do takejto ostrej konfrontácie v čase tej spokojnosti s premiérom Ficom a so Smerom a tak ďalej, možno nedosiahol. Potom sú tu tí dvaja kandidáti, ktorí, domnievam sa, obidvaja vedia, že vstupujú do súboja ani nie tak primárne s cieľom získať prezidentský stolec, ale povedal by som s cieľom poukázať a presadzovať hodnoty, za ktorými stoja. To je František Mikloško, charizmatická postava, ktorý ale väčšmi teda sa orientuje na hodnoty, ktorým on sám verí, to znamená konzervatívno-kresťanské hodnoty. A to je pani Martináková, ktorá sa teda, dá sa povedať, vyhradzuje skôr negatívne voči tým dvom hlavným a silným kandidátom. A iných ľudí tuto nemáme. Takže ocitli sme sa v zvláštnej situácii. Prezident tam chce ostať za každú cenu a preto, aby tam mohol ostať, najlepší recept je nič nerobiť. Neukazovať sa, nerobiť nejakú kampaň, nevstupovať do nekomentovať podľa možnosti nič. Ak si prečítate mnohé jeho výroky, tie boli práve o tom, že k tomu sa nebudem vyjadrovať. Alebo to bol taký výrok, aby nemusel dohromady nič povedať. Ale ono to bolo dosť úspešné. Alebo mlčké. Ale ono to bolo dosť úspešné. A potom bola pani Radičová, ktorá stála podľa mňa pred veľmi ťažkou dilemou. Ja si nemyslím, že nedá sa vopred povedať, že táto taktika je definitívne zlá. Možno, že niektorých ľudí sklamala, pretože
pretože tam očakávali viacerí ľudia ten vyhľadnenejší postoj. Áno, uvidíme, aký výsledok to nakoniec prinesie. Môžem iba jednu krátku poznámku. Ja si myslím, že ona bola naozaj do určitej miery, a nielen ona, rukojemničkou zákona. Ja si to pamätám presne, že ona vstúpila do prezidentskej kampane ako jedna z prvých, ešte keď kandidáti neboli oficiálne zaregistrovaní predsedom parlamentu, svojou inzerciou a billboardmi. A médiá ju za tento krok veľmi výrazne kritizovali. Poukazovali na to, že obchádza zákon, najprv, že porušuje zákon, potom, že obchádza zákon. A ja si myslím, že kandidáti, ktorí sa nechceli vystaviť takejto mediálnej kritike, ktorá nevnímala tú nešťastnosť zákona ako takého, tak nemali inú možnosť, ako naozaj počkať až na 6. marec so začiatkom svojej kampane. A myslím si, že to sa aj stalo, že bohužiaľ si vybrali radšej čakať a príliš výrazne nekomunikovať svoje posolstva. Ja som včera mal telefonát z Ukrajiny od teda nášho partnera Ilka Kučeriva a on sa ma pýtal, že vlastne aká je situácia na Slovensku a že proste je teraz kampaň, prezidentské voľby a tak ďalej a že teda sa mi posťažoval, že bohužiaľ oni ako naša partnerská organizácia nadácia demokratickej iniciatívy nevyužila príležitosť, aby sem vyslala nejaký tím ľudí, expertov, aby sledovali, čo sa tu deje a možno na odbornej úrovni aj sa priučili a tak ďalej. Tak ja som ho ukludnil, že ako oni nič nestratili, oni nič neprišli, pretože ja si priznám sa, neviem predstaviť, že čo by tu naši ukrajinskí kolegovia teraz študovali, akú kampaň. Tá kampaň je takmer neviditeľná. Ja súhlasím s tým, a teda Martin podľa mňa to veľmi dobre popísal tu, niektorí kandidáti, tak dajme teraz bokom Ivana Gašparoviča, lebo to je osobitný ako kandidát, keby boli zahypnotizovaní výškou jeho preferencie, potom a celým tým pomerom, rozložením síl medzi aj politickými stranami, aj preferenciami tých kandidátov, a potom svoju taktiku určovali by som na základe práve toho, že čím menej tej kampane, ale skôr taká seba prezentácia, aby proste ich posolstvo nejak neodpudili ľudí, aby nevznikli nejaké, neviem, negatívne pocity možno z tej konfrontácie. Ja priznám sa na môj vkus, povedzme, aj tá Iveta Radičová nie je dostatočne razantná práve pri presadzovaní niektorých svojich myšlienok alebo posolstiev. Ale zrejme naozaj situácia je taká, že proste toto rozloženie síl, celková spoločenská situácia vedie k tomu, že aj kandidáti sa uzmerili s tým, že vlastne to nie je nejaká kampaň. Kampaň je, keď kandidáti skutočne idú do toho zápasu. Ja tu taký zápas nevidím. Je to seba prezentácia, viac menej. Paradoxné je, že ja si napriek tomu nemyslím, že ten rozdiel medzi Ivetou Radičovou a Ivanom Gašparovičom nie je zrejmý. Ten rozdiel je výrazný. Ten rozdiel je výrazný a možno je to, povedal by som, aj tým 20-ročným pobytom Ivana Gašparoviča na politickej scéne, kde sa on si už svoj príbeh napísal a ten proste príbeh je taký, že nemalá časť obyvateľov Slovenska ho vníma ako človeka hodného svojej podpory a naopak mnohí ľudia si kladú nad jeho politickým príbehom veľmi vážne otázniky. A v tomto slova zmysle si myslím, že aj Iveta Radičová je dostatočne známa aj svojim príbehom, aj svojimi názormi, aj svojim pôsobením a predsa aj svojou predstavou o nejakej demokratickej modernizácii Slovenska. Ja to tak necítim, že je to číre alebo čisté seba prezentovanie a ak tak možno za tým seba prezentovaním je taká predstava, veď pravdepodobne aj tak asi o mne vedia, aj aké názory zdieľam, teda, alebo aké názory zastávam. Nie iba, že vidia akože moju tvár.